Adventný kavrdár. Tretí adventný týždeň začneme s myšlienkou choď a vráť sa. Všetci poznáme cestu späť. Sú to tie cesty, po ktorých kráčame so sklonenou hlavou, s trpkým výrazom smútku či grimasou porážky. Poznáme ich od malička. Sklonil som hlavu, ako by som sa chcel odsúdiť pozerať sa len na svoje nohy. Zatiaľ som peste do vreciek, takmer vždy som spomalil, vybral som si najdlhšiu cestu domov. Možno som si chcel dať čas na smutok. Ráno som vyšiel s istotou, že všetko zvládnem a teraz som sa vracal porazený. Skrátka už od malička zažívame spiatočné cesty, niektorí ich nazývajú sklamaním. Ja ich rád nazývam skúsenosťami autentickosti.